Čusté lidi a ja vás vítam u ďalšieho videjka na kanále GameFriends.sk. Dneska je to ďalšie videjko, ale také trošičku netradičné. Takže dneska tu mám niečo, čo som dosť dlho chcel a konečne som si to kúpil. A tým je mikrofón. A dneska ho tu otvoríme. Takže ako prvú vec, čo spravím, bude toto. A už niečo vidím. Takto. Takto to krásne vidno. A teraz, keď toto odbalím, tak to už krásne vidno. Cíti tú vôňu, alebo aj smrad tej novoty. Takže ja si to dám naspäť na stojan. A tu je nejaký ten manuál. Že čo ako. A vidíte, čo všetko tu je. I-adaptér, kábel, popfilter, protivetrový kryt, odpružený držiak, stolová svorka, stojan na mikrofón a ten samotný mikrofón. Ale toto si možno ani čítať nebudem, no veď na čo. Ale prečítam si to. Takže ja už som si to prečítal a môžeme ísť ďalej. Takže ako ďalšiu vec tu máme tento popfilter, ktorý som už spomínal. Ešte, aby ste to videli lepšie, tak si to dám trošičku dozadu, aby ste to mali cez celú obrazovku. No, takto. Je to taký látkový popfilter. A takto je to. Pripevní sa to na mikrofón. A do tohto, toto je ochrana pred tým, aby sa do toho mikrofónu dostali sliny. Ako ďalšiu vec tu máme protivetrový kryt. Taký mäkký. A takto sa nasadí na mikrofón. Ako ďalšiu vec tu mám tento i-adaptér. Toto zapojím do počítača, keďže mám v počítači iba jeden jack. A toto pripojím do reproduktorov a toto do tohto nového mikrofónu. Je to tu krásne všetko pobalené, takže môžeme začať. Začal by som s káblom. Dám si to naspäť na môj stojan. A takže takýto je tu zvláštny jack. Veľký a ešte aj s poistkou. 3 tam má v sebe prípojky. Takto ho môžem kľudne rovno aj rozkrútiť, lebo to bude treba. Ak sa mi to nejak podarí. Rozkrútiť sa mi to podarilo, takže to teraz už iba takto odpevním preč. Si položím sem dozadu. A takto je to dosť dlhý kábel. Toto sa zapojí sem. Do toho jacku. A toto sa zapojí do mikrofónu. Takže ako ďalšie tu máme držiak na ten mikrofón. Ale na to niečo budeme potrebovať, čo sú nožničky. Tie sa nám tu krásne zrazu objavili, takže to môžeme nejak odstrihnúť. No, ja by som to urobil niekde asi tu, alebo niekde by som to musel spraviť, takže jediné, ktoré je dobré, je tu miesto a takto si to tu krásne odstrihnem.
je to odstrihnuté, takže môžeme to vytiahnuť. Jasné, že tu je s tým aj tento, aby to nebolo vlhké, čo neviem prečo, a ten samotný sáčok. Takže to je ten samotný držiak na mikrofón. Veľmi pekný. A do tohto sa vlastne tam dá ten mikrofón. Síce neviem ako, ale nejak sa to spraví. Teda dúfam, že sa to tam... A už viem. Takto sa to roztiahne. Aspoň myslím, že by to tak malo byť. Nie, je to tu. Týmito dvoma to spravím. Výborne. A ak sa vám toto videjko páči, dajte like. Takže ako ďalšiu vec tu mám pripevňovač na stôl, ktorý je tiež krásne zabalený. Tu si ho môžem krásne odlepiť a vytiahnuť. Toto môžem už odložiť. A tak toto môžem odtiahnuť, pritiahnuť. A tu týmto pripevňujem ten stojan. Dobre. Ako posledné dve veci mi tam zostal samotný mikrofón a stojan. Myslel som si, že nechám to najväčšie nakoniec, takže ten stojan si nechám nakoniec, ale ten mikrofón bude najlepšie, keď si nechám ten nakoniec. Takže toto je veľký stojan naň. Veľmi ťažko sa vyťahuje, lebo je aj dosť veľký. Ledva sa mi vojde do záberu a je tiež krásne zabalený. No tento už nemusím rozstrihávať, lebo to má na jednej strane, lebo je to na jednej strane otvorené. Takže toto si sem takto krásne odložím. A vidíte krásne, že to má dosť pružín. Malo by to tak byť spravené, že to, aj keď by som buchol do stolu, nemalo by to ničím zatriasť. Ale takéto by malo byť skôr, si myslím, na kameru ako na mikrofón. Ale nevadí mi to. Takže takto sa to krásne... Síce dosť ťažko, ale krásne sa to dá otvoriť. Toto by malo ísť do toho, aby bohužiaľ nič nevidíte. Takže proste taký veľmi, veľmi veľký stojan. To je. Takže a teraz ako posledné samotný mikrofón. Toto je ten mikrofón, ja si ho dám ešte na bok, a aby ste videli, že je posledný. Tu mám už iba toto biele, ktoré je priehľadné, a ešte tu mám sáčok, ktorý je s tými pirulkami, aby to zase nezvlhlo. Ten môžem dať zase preč. Takže toto si dáme naspäť a sami vidíte poriadne, že som vám neklamal, nič tam není. Takže toto je posledná vec. Ale na to, aká bola toho cena, čo je 33 €, je tam dosť vecí a myslím si, že je to veľmi dobré. A teraz ten samotný mikrofón. Jej. A naozaj je dosť veľký a veľmi sa mi páči. Síce je naň nutné, aby som mal ten pop filter, lebo je to tam napísané v príručke. Lebo to je nejaký kondenzátorový mikrofón a zhoda s nejakou vodou, alebo čo sú aj sliny, tak by to mohlo poškodiť. Krásny veľký nápis Yankee, čo sa mi veľmi páči.
Takto vám ho môžem ukázať krásne. A teraz vám dám fotku toho čo bolo v celom balíku. Tu mám krásne všetko rozložené na celom stole. Celý stôl je iba na toto. Takže si to môžeme ísť skladať. Ja si to dám na môj stojan. A ako prvé by som spravil toto. Alebo ako prvé by som spravil to, že čo teraz nebudem potrebovať. Tak toto tu mám. Čo teraz nebudem potrebovať, si dám na bok. Takže ani toto si nechám. Toto nebudem potrebovať. Potom ani tieto dve veci teraz nebudem potrebovať. Takto si to dám sem na bok. Toto hej. Toto tiež. Aj toto. A to si nebudem odnášať ďalej, lebo to ja ledva zdvihnem, takže ako prvé by som spravil to, že by som si sem upevnil ten mikrofón do týchto svoriek. Dosť ťažko to ide. No takto by to asi malo byť. Pozriem sa. Zistil som, že nie, takže to budem musieť dať o trošičku ďalej. Až sem. Takto je to už dobre. A teraz na to môžem nasadiť ten kryt proti vetru. Poriadne si ho tam nasadím, že poriadne, aby bol na doraz nasadený. A pripojím si to. Zatiaľ je to dobré. Ako ďalšie si tu pripojím toto. Ale do druhého. A prečítam si, ako tento mikrofón, toto, pripojím k tomuto. Zistil som to, že bohužiaľ teraz musím dať preč tento kábel, takže zase to musím dať von, čo ide dosť ťažko. A ešte pritom musím držať poistku, no už teraz nemusím, a takto to poriadne vyťahnuť. Dám si to sem, toto sem. A teraz mám tu krásne, takto posuniem si ho. Roztiahnem si ho. Aha, tak roztiahnutý asi nemusí byť. No ja si ho takto roztiahnutý nechám. A teraz ho treba odkrútiť. Keďže som si to už odkrútil, teraz si to môžem takto nastaviť. Dám si to tak, ako to budem chcieť. Čo vy teraz nevidíte, ako si to odmeriavam. Dobre, takto je to dobre. A teraz to iba normálne zatiahnem. Čo bude týmto smerom. A teraz, čo jednoducho spravím, je toto. Že toto zakrútim na toto. Čo pôjde dosť ťažko. Takže ja to spravím bez natáčania. Ja už som to tam nejak pripojil. Aj toto sem. Poriadne som to zatiahol aj tu. Aj tu. A pripojil som tam aj kábel. Oveľa ste neprišli. Takže takto.
A teraz si zoberiem ďalšiu vec. Čo bude? Dáme tomu tento pripevňovač na stôl. Rozhodol som sa, že si to takto spravím. Ale keďže je v návode vlastne písané, že to najprv mám pripevniť na stôl a až potom to mám pripevniť o ten stojan, tak to znamená, že ako prvé si teda spravím ten pop filter. Takže ten sa má spraviť takto. Nejak, ešte si to pozrieť. Takže už som zistil, ako to funguje. Takže takto to dám. Ale bohužiaľ to najprv musím ešte pritiahnuť. Trošičku viacej, trošičku ešte viacej. Dobre. Teraz to dám takto. A tak nejak by to malo byť. Ale stále mi to nejak nejde. Ešte sa na to pozriem. Už som asi pochopil, ako to ide. Takto nejak sa to tam pripevní. Teraz by som sa to mal zatiahnuť. Len to bude trvať trošičku dlhšie, lebo ja tam mám veľmi veľkú vzdialenosť, takže to budem musieť poriadne zatiahnuť. A už by to malo byť. Takže čo môžem povedať? Drží. Iba to stačí takto dať. A 100% to drží. Čo znamená, že už to stačí iba pripevniť na stôl a bude to výborné. Idem to nejak vyskúšať spraviť. Sem si to budem pripojiť. Takže mikrofón dám na bok. Nejak takto by som ho mohol dať na bok. A sem by to nejak malo ísť. Dúfam, že tam vidno všetko, vidno. Takže takto to odtiahnem. Výborne. Vidno všetko, výborne. A ja to iba spravím. Takže ja som to tam už priskrutkoval, síce mi to trošičku spadlo, tak neviem, či je to na tom istom mieste. Ale odmeral som si to, že by to malo byť približne na tom istom mieste. Vyťahol som stade toto, čo bolo pripojené. Sem. Tuto bolo pripojené. V tejto dierke to bolo pripojené. Takže to tam stačí už iba dať. Nejak to spravím. Ale ja sám nie, preto budem potrebovať pomoc. 2 ruky to nespravia. 4 možno, hej.
Dobre, už som to zaskrutkoval. Takže som to teda nejak spravil. Vyzerá to nejak takto. Celé. Mikrofón aj krásne s nápisom. Dúfam, že to zaostrí. No nezaostrilo, no nevadí. A tam je aj písané, že je dôležité, aby ten nápis bol vpredu. A takto je to tu krásne pripevnené. A takto ide to hore a sem. Tu je ten držiak a tu je ten samotný mikrofón a takto. A to je ešte ten popfilter. A stade to zo spodku mikrofónu ide ten kábel, ten ide sem. A ten kábel tu končí a tu zase sa to pripojuje do druhého kábla, ktorý pôjde zase do počítača. Myslím si, že by to mohlo byť všetko pre toto video. Ak sa vám videjko páčilo, ako som hovoril, dajte like. A ak sa vám nepáčilo, dajte like tiež. A toto malo byť video k tomu, že som mal dosiahnuť 15 odberateľov. No zatiaľ ich mám iba 14. Dúfam, že to pozbudzí iných ľudí, aby u mňa dali odber. A potom už 15 odberov aj bude mať. Takže čau! Takže 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, skúška, halo, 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 halo. Dúfam, že ma počujete výborne a počujete, ako výborne nahráva tento mikrofón. A určite teda dajte like a dajte aj odber. A ja si idem na to ďalšie videjko, ktoré bude vlastne prvé videjko z Robloxu, na ktorom bude mať mikrofón. Takže čaute! A teraz aj naozaj.